Jackie Laura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. And you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Tešíš sa na to? Už sa neviem dočkať. Volá Clio. Tešíš sa na to? Veľmi sa teším. Gulia, aj ty sa tešíš? Pravda, že sa už na to teším. Ako by nie. Franky, povedz, tešíš sa na zajtra? Čo je zajtra? To je čudné. Musela som stratiť signál. Franky Štajnová, zajtra sa budeme v škole fotiť. No Že vraj a... čo? Franky, nikdy by si nemala podceňovať význam školského fotografovania, lebo fotka ti zostane navždy. Áno, ako snehuliak. Snehuliak sa netopí? Nie, ak ho postavíš správne. Dosť bolo histórie. Je čas na prácu. Do čoho? Je čas na pyžamový módny večierok. Sme ako dvojičky. Koľko je hodín? Máme čas, je len 8. Ale fotenie začína o 8. Utekajme! Bože! Poďme, rýchlo! Potrebujeme, aby ste nás odfotili. Prosím! Je mi ľúto, musím ísť do ďalšej školy. Lenže pochopte, my sme si celú noc vyberali vhodné oblečenie. Týždeň musíte počkať. Vrátim sa dorobiť zvyšné fotky. To nie je možné. Vráti sa až na budúci týždeň. Na budúci týždeň? To znamená, že už nám zostáva len 7 dní na skúšanie nových šiat. Utekajme! Utekajte!